O nich vám ešte povieme niečo viac. Teraz privítajte na pódiu Team USA, Spojené štáty americké. Ladies and gentlemen, the current junior trophy team holder is team from USA, so welcome them on the stage. Na tú juniorskú trofej, ktorú vidíte, že držia v rukách, tak priniesol ten americký juniorský tím Grant Baylor, Stuart Baylor, Nicholas Davis a Lane Michael. No a ten svetový tím, teda ten seniorský tím, reprezentujú Tadeusz Duval, Michael Brown, Taylor Robert, Caleb Russell, Ryan Sipes a Gary Sutherland. To sú Spojené štáty americké. Jedna veľká zaujímavosť, USA kedysi reprezentoval naše zbrojenie, konkrétne v roku 1964 aj slávny herec Steve McQueen, veľký motoristický fanúšik, ktorý štartoval aj na 24-hodinovke v Le Mans a mnohí možno ani nevedia, že štartoval aj na 6-dňovej enduro, takže krajina, ktorá má naozaj obrovskú históriu a bude patriť medzi veľkých favoritov aj tu na 6-dňovej v Košiciach. Čiže juniorská trofej sa vracia späť do rúk organizátorov. Now the junior trophy is going back to the hands of organizers to be taken and then to be of course given to the team who will win the junior trophy at the end of this event 2015. No ešte vám dlhujeme mená žien, ktoré budú reprezentovať Spojené štáty americké. Women's World Trophy Team of USA, Rachel Gutish, Mandy Mestin a Jamie Rose. So this is the Team USA. Thank you very much and good luck for the next 6 days. Team USA with the big, nice smile. That's how it should be. Takže dámy a páni, my teraz kýveme z pódia tým najväčším borcom, akých v USA majú. Celá delegácia, vidíte, že ich prišlo naozaj veľa. Užívajú si takéto podujatia, aké máme na Slovensku. A veríme, že im prinesieme fantastický zážitok. Potlesk pre Spojené štáty americké. Teraz príde na pódium za najväčšie. To je naozaj pravda, blížime sa do finále. Dámy a páni, vy privítajte minuloročných víťazov, ktorými boli Francúzi! Francúzsko! La France! Francúzi vyhrali svetovú trofej 6-krát v ostatných 7 rokoch. V roku 2012 dokonca získali treble, všetky 3 trofeje putovali do Francúzska, takže sledujeme naozaj veľkých favoritov aj medzinárodnej 6-dňovej tu v Košiciach. Incredible team, they managed to win many times this event, so of course as previous year's champions they would love to also gain this great trophy also for 2015. We are really crossing fingers for them. Oh, and I'm receiving another present. Thank you very much. For me, nothing. Takže naozaj charizmatickí Francúzi, ktorí prichádzajú ako minuloroční víťazi, ako šampióni, prišli s tými najväčšími ambíciami. A kto tu dnes je? No a samozrejme aj s najväčšími hviezdami v súčasnosti v enduro, takže World Trophy Team of France, Marc Bourgeois, Anthony Boissier, Loïc Larieux, Antoine Basset, majster sveta Jeremy Zuli, Mathias Bellino, juniorský tým Quentin Delahaye Delvaux, David Abgral, Jean-Baptiste Nicolau, Antoine Geslin. No a ešte ženský tým, ktorý bude samozrejme tu takisto patriť medzi veľkých favoritov. Blandine Dufresne, Geraldine Fournel a Audrey Rossa. To sú reprezentantky Francúzska v ženskej trofeji.